Gunce. Prišiel niekto? Nečakali sme ťa. Vidím. Porozprávajme sa. Emir, Feriha ťa podrazila. Poriadne zaostávaš. Pretože ma chcela podržať. Pozri, išla ku Korajovi kvôli mne. V ten večer som tam bola aj ja. Koraj priviezol Ferihu a odišiel. V ten večer sme zostali sami. Neviem, čo ti Feriha prikázala povedať, ale... hneď teraz pôjdeš preč. Hande, mlč. Počkaj. Gunže, hovor. Pokračuj. Emir, ja... otehotnela som. S Korajom. Išla som na potrat. Keď som prežívala to peklo, stála Feriha po mojom boku. Nenechala ma ani na chvíľu o samote. Stretávala sa s Korajom kvôli mne. Nepovedali ti nič preto, lebo to slúbili mne. Feriha neurobila nič zlé, Emir.
jasné, že ju poslala Feriha. Mlč, Hande. Alebo možno Koraj. Prichytila som oboch, boli spolu. Kto vie, čo všetko si vymysleli, aby ťa oklamali? Hande, mlč. Buď ticho. Včera som dal pre teba pripraviť hosťovskú izbu. Ty si tam nespala? Bolo mi strašne teplo. Hľadala som v tvojej izbe niečo na prezlečenie. Obliekla som si košeľu, ktorá tam bola. Potom som s tou opitou hlavou pri tebe zaspala. V tej košeli si otvorila dvere. Netušila som, že prišla Gunže. Snáď to nechápe nesprávne. Emir, čo bude teraz ďalej? Bolo to všetko márne? Je Koraj nevinný? Urobila som všetko zbytočne? Čo? Čo si urobila? Nemala som ti volať, keď som zbadala časopis. Keby som sa porozprávala radšej s Korajom, toto všetko sa nemuselo stať. Veď ty by si im to uveril. Ja som to všetko poplietla. Ty za nič nemôžeš. Ja som to pohnojila. Čo bude ďalej? Prečo som Ferihu podozrieval? Ty myslíš len na Feriho. Na Koraja by sa mala myslieť iba ja, však? Čo teraz? Ako to všetko napravím? Emir. Napravíme to spolu. Ja stojím pri tebe. Hande. Potrebujem byť sám. Skutočne potrebujem byť sám. Fajn. Ako myslíš? Keď budeš chcieť, ozvi sa. Nie. Ako si to môžeš myslieť? Ako tomu môžeš veriť? Bola si pre mňa taká výnimočná, že som sa ťa nechcel dotknúť. Poboskať ťa, aby som ťa nepoškvrnil. Ale prečo? Kvôli...
kvôli takej... Som hlupák. Do pekla s tebou. Do pekla s tebou, Feriha. Emir, počkaj. Emir! Feriha neurobila nič zlé, Emir. Si rýchly. Pozvem na pohárik aj teba. Nemám pocit, že piješ s chuťou. Čo? Snáď sa nebojíš. Emir. Chlapče, takto sa mi nepáčiš. Otec, prišiel si za mnou, lebo ťa prestala baviť frajerka. John. Už mu nenalievaj, jasné? Jasné.